Čo je dôležité dodržiavať pri skúške na vodičské oprávnenie? Rady a tipy. Skúška na vodičské oprávnenie je pre mnohých stresujúca, ale často nejde o to, že nevedia jazdiť. Väčšinou je problém práve nervozita, zlá príprava alebo zbytočné chyby, ktoré sa dajú veľmi jednoducho odstrániť. Preto ti prinášam súhrn najdôležitejších rád, ktoré ti pomôžu úspešne zvládnuť praktickú skúšku a odísť z nej s čistým štítom a najlepšie aj s čerstvým vodičákom v ruke. 1. Príď pripravený, nevystresovaný. V deň skúšky sa vyspí, najedz sa a nechaj si časovú rezervu. Už to, že prídeš na čas a nebudeš utekať z autobusu na poslednú chvíľu, znižuje stres o polovicu. Príliš mnoho uchádzačov končí na tom, že sú roztrasení ešte predtým, než si sadnú za volant. Ak môžeš, urob si pred skúškou krátku prechádzku alebo dýchacie cvičenie. Upokojíš sa a hlava bude jasnejšia. Prvé minúty sú rozhodujúce. Hneď po nasadnutí do auta si daj čas na nastavenie sedadla, spätných zrkadiel, pásu a volantu. Urob to pokojne a bez zhone. Ukazuješ tým komisárovi dve veci. Že máš rutinu a že k jazde pristupuješ zodpovedne. Mnohí urobia chybu, že sa ponáhľajú a tým pôsobia nervózne už od začiatku. Komisár to vidí a vníma. Počúvaj presne, ale reaguj s rozumom. Komisár je tam na to, aby zadával úlohy, ale ty si vodič. Ak nevieš, čo povedal, radšej si to nechaj zopakovať. Nie je to žiadna chyba. Chybou je ísť do križovatky bez toho, aby si vedel, čo máš robiť. Komisár chce vidieť, že dokážeš jazdiť rozumne. Nie, že si robot, čo slepo plní pokyny. 4. Neopúšťaj princípy bezpečnej jazdy. Toto je najčastejší problém počas skúšky. Ľudia zrazu zabudnú na základné veci. Smerovky, sledovanie spätných zrkadiel, rešpektovanie rýchlosti. Ak robíš niečo, čo si počas jazd robil vždy, rob to aj teraz. Pamätaj na zásadu. Zrkadlo, smerovka, manéver. Toto musí byť automatické a viditeľné. 5. Nauč sa pracovať s časom. Komisár očakáva, že nepôjdeš ako pretekár. Daj si čas na každý manéver. Pri rozbiehaní sa z križovatky nezačni panikáriť. Pri parkovaní si radšej oprav pozíciu, ako by si mal trafiť obrubník. Pri obchádzaní prekážky sprav najprv kontrolu zrkadiel, až potom vybočenie. Komisár má radšej pomalšieho, ale bezpečného vodiča ako rýchleho riskéra. Komunikácia s okolím je polovica úspechu. Pod komunikáciou sa myslí smerovky, očividná kontrola zrkadiel, pomalé plynulé pohyby volantom, kontakt s chodcami, cyklistami a ostatnými autami. Komisár musí vidieť, že si vedomý toho, čo sa okolo teba deje. Nevždy stačí len to, že to vidíš. Musíš to aj ukázať. Parkovania neignoruj. Tam padajú aj tí najlepší. Poznáš to. Jazdíš krásne, ale potom príde parkovanie a všetko sa zrúti. Preto si pred skúškou prejdeš tieto 3 najdôležitejšie typy. Pozdĺžne, kolmé, šikmé. Najlepšia rada, neboj so svojím autom. Keď vidíš, že ti to nejde, kľudne sa pohni o meter dopredu a oprav si pozíciu. Komisár musí vidieť rozvahu, nie paniku. 8. Rieš problém, nie svoje pocity. Ak spravíš chybu, neanalýzuj ju počas jazdy. Komisár ti to môže, ale aj nemusí vytknúť. Najhoršie, čo môžeš spraviť, je prestať jazdiť sústredene len preto, že si niekde zle zaradil alebo si zhasol motor. Pokračuj ďalej, pokojne a koncentrovane. Jedna malá chyba nezruší skúšku, ale séria chýb spôsobená panikou áno. 9. Buď profesionálny. Pozdrav, poďakovanie, kultivované vystupovanie. Všetko hrá rolu. Komisár nie je nepriateľ to, aby posúdil, či si bezpečný vodič. Ak pôsobíš rozumne, slušne a sebavedomo, môže to mať lepší efekt, než si myslíš.